3 roky žili v pokoji, nebolo vojny medzi Aramejčanmi a medzi Izraelitmi. V 3. roku zostúpil judský kráľ Jozafat ku kráľovi Izraela. Tedy kráľ Izraela povedal svojim podaným: Viete vy, že Ramot v Galáde patrí nám a my sa nehneme vziať si ho z moci aramejského kráľa. A Jozafata sa spýtal: Pôjdeš so mnou do vojny proti Ramotu v Galáde? Jozafat odpovedal izraelskému kráľovi: Som ako ty a môj ľud je ako tvoj ľud, moje kone ako tvoje kone. Potom Jozafat povedal izraelskému kráľovi: Vyžiadaj si dnes, prosím, Pánovo slovo. Na to kráľ Izraela zhromaždil prorokov približne 400 mužov a spýtal sa ich: Mám ísť do vojny proti Ramotu v Galáde, alebo to mám nechať? Odpovedali: Tiahni, Pán ho dá do ruky kráľa. Ale Jozafat sa spýtal: Nie je tu ešte nejaký Pánov prorok, aby sme sa ho mohli spýtať? Izraelský kráľ odpovedal Jozafatovi: Je ešte jeden človek, prostredníctvom ktorého by sme sa mohli dopytovať Pána, lenže ja ho nenávidím, lebo mi neprorokuje dobro, ale len zlo. Je to Jemlov syn Micháš. Jozafat odpovedal: Nehovor tak kráľu. Na to izraelský kráľ zavolal jedného komorníka a povedal: Priveď rýchlo Micháša, Jemlovho syna. Izraelský kráľ a judský kráľ Jozafat sedeli oblečení do rúcha, každý na svojom tróne na priestranstve pri vchode do brány Samárie a všetci proroci prorokovali pred nimi. Kanánov syn Sedekiáš si urobil železné rohy a vravel: Toto hovorí Pán, ty mi to dokoleš Aramejčanov do zániku. A všetci proroci prorokovali podobne: Tiahni proti Ramotu v Galáde, budeš mať úspech a Pán ho vydá do ruky kráľa. Posol, ktorý šiel zavolať Micháša, hovoril mu: Hľa, slova prorokov sú jednotné a priaznivé kráľovi, nech je aj tvoja reč ako reč hoci ktorého z nich, predpovedaj šťastie. Ale Micháš odpovedal: Ako žije Pán, budem hovoriť to, čo mi povie Pán. Keď prišiel ku kráľovi, kráľ sa ho pýtal: Micháš, máme ísť do boja proti Ramotu v Galáde, alebo to máme nechať? Odpovedal mu: Tiahni, budeš mať úspech, Pán ho vydá do ruky kráľa. Ale kráľ mu vravel: Koľko ráz ťa mám zaprisahať, aby si mi v Pánovom mene hovoril iba pravdu? Odpovedal: Videl som celý Izrael roztratený po vrchoch ako ovce, ktoré nemajú pastiera. Vtedy Pán povedal: Títo nemajú Pána, nech sa každý vráti v pokoji domov. Tu izraelský kráľ povedal Jozafatovi: Nevravel som ti, že mi neprorokuje dobro, len nešťastie? A tamten pokračoval: Nuž počuj slovo Pánovo. Videl som Pána sedieť na tróne a celé nebeské vojsko stáť pri ňom po jeho pravej i ľavej strane. A Pán povedal: Kto chce podviesť Achaba, aby šiel a padol pri Ramote v Galáde? Na to hovoril jeden tak, druhý onak. Vtedy vyšiel akýsi duch, zastal pred Pánom a povedal: Ja ho podvediem. A Pán sa ho spýtal: Ako? Odpovedal: Vyjdem a budem živým duchom v ústach všetkých jeho prorokov. On povedal: Oklameš ho, aj to dokážeš. Choď a urob tak. Pán teda vložil do úst všetkých týchto tvojich prorokov živého ducha, lebo Pán vyslovil proti tebe nešťastie. V tom pristúpil syn Kanána, Sedekiáš, udrel Micháša polícia a povedal: Kadialže odišiel Pánov duch odo mňa, aby hovoril s tebou? Ale Micháš odpovedal: To uvidíš v ten deň, keď budeš chodiť z izby do izby, aby si sa schoval. Kráľ Izraela povedal: Chyť Micháša a zaveď ho k mešťanostovi Amonovi a kráľovičovi Joasovi. A povedz: Takto hovorí kráľ, tohto dajte do väznice a biedneho živte chlebom a vodou, kým sa šťastne nevrátim. Micháš však odvetil: Ak sa naozaj šťastne vrátiš, nehovoril si zo mňa Pán. A povedal: Čujte to všetci ľudia. Kráľ Izraela, judský kráľ Jozafat tiahli teda proti Ramotu v Galáde. Izraelský kráľ povedal Jozafatovi, že sa preoblečie a tak pôjde do boja. Ty sa však obleč do svojho rúcha. Izraelský kráľ sa aj preobliekol a tak šiel do boja. Aramejský kráľ však prikázal veliteľom vozov, ktorých mal 32.
nebojujte ani s malým, ani s veľkým, ale iba so samým kráľom Izraela. Keď potom velitelia vozov zazreli Jozafata, povedali si, to je iste kráľ Izraela. Obrátili sa a bojovali proti nemu. Ale Jozafat vykríkol, a keď velitelia vozov videli, že to nie je kráľ Izraela, obrátili sa preč od neho. Ale akýsi muž nevdojak natiahol luk a zasiahol izraelského kráľa medzi spony pancíra. On povedal svojmu kočišovi, obráť a vyvez ma z bojišťa, som ranený. Nakoľko sa však bitka v ten deň stupňovala, ostal kráľ stáť vo voze proti Aramejčanom. Večer zomrel, krv z rany tiekla dnu do voza. Okolo západu slnka znelo táborom volanie. Každý do svojho mesta, každý do svojej krajiny, lebo kráľ zomrel. Prišli do Samárie a kráľa pochovali v Samárii. Keď potom v samarijskom rybníku oplakovali voz, psi lízali jeho krv a smilnice sa tam kúpali podľa predpovede, ktorú vyslovil pán. Ostatok Achabových dejín, všetko, čo urobil dom zo slonoviny, ktorý postavila všetky mestá, ktoré opevnil, je opísané v knihe letopisov izraelských kráľov. Tak sa Achab uložil k svojim otcom a namiesto neho sa stal kráľom jeho syn Ochoziáš. Asov syn Jozafát začal kráľovať nad Júdom vo 4. roku izraelského kráľa Achaba. Jozafát mal 35 rokov, keď začal kráľovať a 25 rokov kráľoval v Jeruzaleme. Meno jeho matky bolo Azuba, dcéra Salaiho. Kráčal celkom po ceste svojho otca Asu a neodklonil sa od nej, lebo robil, čo sa páči pánovi. Ale výšiny nezmizli. Ľud ešte obetoval a pálil tymián na výšinách. S izraelským kráľom nažíval Jozafat v pokoji. Ostatok Jozafatových dejín, jeho víťazstva, ktoré získal a ako bojoval, je napísané v knihe letopisov judských kráľov. Aj zvyšky zasvetencov, ktorí ostali z čias jeho otca Asu, vymietol z krajiny. V Edome vtedy nebolo kráľa, panoval tam správca. Jozafat dal postaviť aj taršiské lode, ktoré mali ísť do Ofíru po zlato. Nešli, lebo stroskotali v Asiongaberi. Vtedy Achabov syn Ochoziáš povedal Jozafatovi, moji sluhovia pôjdu s tvojimi sluhami na lodiach, ale Jozafat nechcel. Potom sa Jozafat uložil k svojim otcom a pochovali ho s jeho otcami v meste jeho otca Dávida. Namiesto neho sa stal kráľom jeho syn Joram. Achabov syn Ochoziáš sa stal kráľom nad Izraelom v Samárii v 17. roku judského kráľa Jozafata a 2 roky kráľoval nad Izraelom. Robil, čo sa pánovi nepáči, kráčal po ceste svojho otca, po ceste svojej matky aj po ceste Nabatovho syna Jeroboama, ktorý zviedol na hriech Izrael. Slúžil Bálovi a kláňal sa mu. Popudzoval pána celkom tak, ako robil jeho otec.